Takže čaute, tu je Tomko 2025 a dnes sme tu opäť pri virtuálnom buse. Máme karosu B741 v nádere MHD Banská Bystrica. Linku číslo 2, mapu Javorovo. Zapneme tabule. Dáme za torze, alebo neviem kam ideme. A Eurotrack Simulator ten týždeň nevychádza, takže nebude. Z Mafie dvojky bude tiež bude asi iba príbeh, bude iba príbeh a čo jeho dobrodružstva, nič viac. Tiež nemám podporu cestujúcich. Neprejdeme si celú linku, pôjdeme iba na konečnú. Tak nejdeme na zatorze, ideme na vrovnici. Čiže toto video bude také kratšie. Len vás poinformujem o novinkách. Čiže Eurotrack Simulator tento týždeň nebude, nevychádza to časovo. Z Mafie 2 budú iba Joe'a, dobrodružstva a príbeh, nič viac. Aj to bude vždy po misiách. Po jednej misii. A čo ďalej k tomu? Za to, že bude takéto krátke, tak bude v HD. Len toľko to som vám chcel povedať. Mafiu som sa dneska pokúšal už natáčať. Natočil som hodinovú časť. Potom sa mi niečo stalo s počítačom, proste sa mi obnovil, niečo sa mi tam obnovilo, tak mi tie časti zmizli. To som natáčal z radu Jimmyho. Ale keď mi tie časti zmizli, tak bohužiaľ. No dobre, toto by bolo pre toto video všetko. A ahojte.